priamka P a bod S, ktorý na nej neleží. Zostrojme obraz priamky P v stredovej súmernosti so stredom S. Priamka je jednoznačne určená dvomi rôznymi bodmi. Pri hľadaní obrazu priamky postupujeme tak, že si na nej zvolíme dva rôzne body a zostrojíme obrazy týchto bodov. Použijeme pravítko a kružidlo. Na priamke P si teda zvoľme dva rôzne body E, F. Nájdime obraz bodu E. Pomocou pravítka zostrojíme polpriamku E, S. Kružidlo zapichneme do bodu S, zoberieme doň vzdialenosť bodov SE a na opačnej strane vzhľadom k bodu S zostrojíme kružnicový oblúk tak, aby preťal polpriamku ES. Kružnicový oblúk pretne polpriamku v bode S čiarou, ktorý je obrazom bodu E. Nájdime obraz bodu F. Zostrojíme polpriamku F, S. Kružidlo zapichneme do bodu S, zoberieme doň vzdialenosť bodov SF a na opačnej strane vzhľadom k bodu S zostrojíme kružnicový oblúk tak, aby preťal polpriamku FS. Kružnicový oblúk pretne polpriamku v bode F s čiarou, ktorý je obrazom bodu F. Zostrojme priamku E s čiarou, F s čiarou, teda priamku P s čiarou. Symbolicky možno zapísať. V stredovej súmernosti so stredom S sa bod E zobrazí do bodu S čiarou a bod F do bodu F s čiarou. Teda v stredovej súmernosti so stredom S sa priamka P zobrazí do priamky P s čiarou. Pre tieto priamky platí, že sú navzájom rovnobežné. V ďalšej časti videa si ukážeme, ako zostrojíme obraz priamky, ak bod S leží na tejto priamke.